budujme slovenský štát. Doháňame to, čo sa nie vlastnou vinou zameškalo. Celé Slovensko od západu po východ je v práci. Za 3 roky sa u nás vybudovalo viac ako za 20 rokov bývalej republiky a za 100 rokov maďarskej éry. Nechcem spomínať. Nechcem. Lebo víte čo, mňa to robí veľmi zlé. To, čo som prežil, a na to si spomenúť, ja potom už nesmím aj... No ja celú noc potom nesmím vôbec. Viete, ostane človek nervózny z toho, takže to sa nedá. No. Ja nechcem na to spomínať. Nechcem ja na to spomínať. Nechcem. No, toto trať, tu. Ešte moja manželka tu nosila vodu pre pracovníkov. Toto trať, tu som robili, tu sme robili. Narobili mi sa dosť potom za slovenské vlády, joj, Pane Bože. Až, het. A toto sebe dobre pamätám. Ak mi ho muž utrel, nie? A toto mladíme po 17 roky, a my museli vodu nosiť. A to tako zvalava boli gardisti od nás. A i otec môj robil nebošček, tam to všetky cigáni stali z tých hlav, všetky robili tam. No tá pamätám sa, pretože oni chodili z toho raglu, tam co mali tie budky, to mali, ja neznám, jak sa to hovorí, toto, co tam spali. No na dĺžku mali tam toto. No oni išli na dvor, u nás chodili večer. Cigaretlení mali, hladné boli. No a my, co varili to tu marikľu, jak sa utorí lokša po našim, no a dávali im jesť. Vyhláška ministra vnútra zo dňa 19. septembra 1942 číslo 63/1942 o organizačnom poriadku pracovných útvarov. Paragraf 1. Pracovné útvary zriaďuje ministerstvo vnútra Ústredný úrad práce na základe svojej vyhlášky číslo 137/1941 pre osoby, u ktorých sú splnené predpoklady pre uloženie pracovnej povinnosti podľa ustanovení nariadenia s mocou zákona číslo 129/1940. Pracovné útvary sú viazané na miesta a na práce vykonávané v dôležitom záujme štátnom alebo verejnom, pričom začlenenie asociálnych živlov do práce nesmie byť na újmu zamestnávania riadnych robotníkov. 43, tak 2, 3, 3 roku, tato tu, Rabovcu, tam cintero skopali starý, Marty vynesli tu na druhý cinter a zaraz bol tam še kopalo, vyvážalo vagonikami, ja samocou išlo pomáhať skopať hlinu. Do vagonika nametal a s vagonikom až pomoc vyľať vagonik, vykypovať toto a nazad. A neznám, keď to norma bola 10 vagonikov vyvísť hlinu.
nakopať, nametať a vyvísť. Nosili tam tote kamenje, všetko, tote šiny, tote co, ne? Však to tak mali jad, ešte tu stazi, jak išli, tak som videla, jak tote mali haky, co rad, šor, išli hole, tričky, da ktoré i hole mali len tote mali zaviazané na sebe. O spodky tote takedy, co tu mali zaviazané na spodku bile i tu tote šnúrky, jedného som tak videla. Výber